Ahoj, ja som Ondrej a toto je odkaz pre teba. Som spustil novú službu. Ahoj Jarka, sa ti chcem poďakovať za nápad. Ak to chceš niekomu povedať a nemáš na to odvahu, tie love, čo som včera zobral, už nie sú. Urobím to za teba. Môžeš sa aj prostredníctvom tejto služby roziť s frajerom, keď ti nevyhovuje. Ani neviem, jak sa volá. Môžeš tiež komu zablahoželať k narodeninám. Vôbec sme na vás nezabudli. Môžeš svojim rodičom kľudne povedať, že si gay. Z medicínskeho hľadiska ja to za teba poviem. Mami, ja už som to 2 mesiace nedostala. Takže stačí, že povieš, že čo chceš povedať, od koho, pre koho a ja to potom zavesím na YouTube a ty to pošleš. Som ťa minule videl na joge a sa mi veľmi páčiš. A nech to netrvá dlhšie ako 1 minútu. A hlavne tam nedávaj príliš veľa detailov, pretože video bude verejné.